Moje meno je Damian, vítam vás pri predstavení ďalšieho produktu značky Tiandy. Dnes si ukážeme kameru s funkciou Starlight s označením NC252S. Je to kamera vhodná do exteriéru aj interiéru. Poďme sa pozrieť, čo sa nachádza v balení okrem kamery. Záručný list, podrobný používateľský manuál, praktická montážna nálepka, spojovací materiál a špeciálny Torx kľúč na otvorenie krytu kamery a silika gel. Kamera je celokovová, takže odolná voči vandalom alebo inému mechanickému poškodeniu. Plast, ktorý zakrýva objektív, má certifikáciu IK10, čo je najvyšší stupeň ochrany voči mechanickým nárazom. Na spodnej strane sa nachádzajú dva otvory pre vstup kábla. Kamera, ako vidíte, je cable-free design, to znamená, že nemusíte pri montáži používať žiadne krabičky do skrytie konektorov, preukážku, niečo takéto ešte v lepšom prípade, ale často vidíme aj niečo takéto. Rovnako dôležité je však aj to, čo sa nachádza vo vnútri kamery. Poďme sa teraz na to spolu pozrieť. Kryt kamery je zaistený 3 skrutkami, ktoré sú proti vypadnutiu zabezpečené gumičkou, čo vám pri montáži ušetrí množstvo času a hlavne nervov. Vo vnútri kamery vidíte port RE45, tlačidlo na reset kamery, konektor pre pripojenie vstaveného mikrofónu, slot na microSD kartu s kapacitou až do 128 GB a na záver svorkovnicu pre pripojenie externého mikrofónu, prípadne napájania, ak sa rozhodnete nepoužívať PoE. Vysvetlíme si teraz jednotlivé parametre kamery. Funkcia Starlight je novinka na trhu IP kamier, ktorá umožňuje vidieť obraz vo farbe dokonca aj v noci až do hodnoty 0,002 luxu. Kamera síce disponuje aj infradiodami pre prisvietenie, avšak z praxe vieme, že je veľmi dôležité poznať aj farbu oblečenia alebo vozidla, na ktorom zlodej prišiel, čo výrazne zvyšuje šancu identifikácie páchateľa. VDR alebo Wide Dynamic Range je funkcia, ktorá kamere pomáha sa lepšie vyrovnať s extrémnymi svetelnými podmienkami. Napríklad, ak máte kameru umiestnenú oproti vchodu, máte väčšiu šancu vidieť páchateľovi do tváre aj napriek tomu, že sa nachádza v tieni, čo opäť zvyšuje možnosť jeho identifikácie. Kamera používa protokol H265, ktorý zabezpečuje úsporu šírky prenosového pásma a teda aj miesta na disku. Tak ako všetky kamery značky Tiandy, aj táto je vybavená funkciami pokročilej videoanalýzy. To sú tieto: tripwire, double tripwire, perimeter, opustený objekt, zmiznutie objektu zo scény, nepovolený pohyb v zóne, detekcia pohybu v zóne, neočakávaná zmena obrazu, nepredpokladaná zmena zvuku. Kameru si viete jednoducho pozrieť kdekoľvek na svete cez internet jednoduchým naskenovaním QR kódu v mobilnej aplikácii dostupnej pre operačný systém Android alebo iOS. Viacej informácií o tejto kamere nájdete na tiandy.sk alebo na našich sociálnych sieťach. Moje meno je Damian a toto je značka Tiandy.